Včera som si naplánoval, že dnes ráno začnem robiť cenové ponuky a chvíľku na to mi zavolal Patrik, že je PN a ja už dnes ráno som na ceste na montáž, pretože montáže sú number one, ale aspoň vám ukážem, ako sa dá rozbiť dom a vymeniť elektrika počas bývania. Niektoré káble sa dajú aj takto pri rekonštrukcii cez tieto chráničky pretiahnuť. Ale aby ste si nemysleli, že to je hneď akože o moc jednoduchšie, nejaký obvod akože pretiahnete, ale tie vypínače musíte aj tak vyvrtať poriadnu dieru a zviesť to niekde na povalu, vydrážkovať, pretože v tých vypínačoch dnes tam už ide toľko káblov, že sa nepoužívajú takéto krabičky, to už je podľa mňa prežitok. Tak si musíte poradiť a minimálne tie vypínače nebudete schopní pretiahnuť. My to robíme naozaj tak, aby sme všetko zachovali. Vidíte, aj túto miestnosť sme síce nerozsekali, iba sme to tu jemne vykrúžili, aby to zostalo normálne. Káble tiež cez povalu sme schopní natiahnuť. Celá tá stena zostane rovnaká. Aká bola? Tu je televízor, tak sa pridávajú zásuvky. Pozrite v kuchyni, koľko je spotrebičov a takto to tu je popripájané, je to síce meď, ale tu sú ani chráničky není, takže to ešte neviem vôbec, ako budeme robiť. Kubo povedal, aký musíš byť kokosko, keď ťaháš 3x2,5, zapojíš to na 2 vodiče a ten modrý ešte aj odsvakneš. Keď neodsvakol, Kubo, čo si myslíš?